Я мам себе тоже не можем совздавать. Že to znie tak, ako keby si tú sebahodnotu odvíjala od toho, čo sa ti podarí a nepodarí. Áno, aj si to je v mojom prípade veľmi spojené. Že zvládnem, nezvládnem. Asi sa hambím, alebo nemyslím si, že mám na to právo povedať, že ja, nie, alebo ja niečo znamenám. Nemôžeme len v uzatvorenej bubline sedieť a čakať, musíme výsť von, tie krídla nejako tak vyťahnuť a meniť, skúsiť zo tej svojej stoličky, zo toho svojho sveta, mesta, zmeniť to aspoň o kúsok. Tie krídla vidím, to je oslobodzujúce.